Dobrá, tak myslím si, že nejvyšší čas začít, tak všechny vítám. Stále jsme na konferenci Open Art, pokračujeme odpoledním blokem a to, co nás teďka čeká, jsou fakta o klimatu, byť musíme říct, že pro letošek to klima nebylo tak žhavé téma, jako obvykle, že COVID to vesele válcoval, včetně prezidentských voleb. No a do toho nám ještě pršelo, takže to bylo samá negativa pro klima. Takže předávám slovo Martinovi. Pekný deň. Ja som Martin Ukrop. Pôvodne som túto prednášku mal mať ešte s Ondrášom Pribilom, ktorý ale nakoniec dneska musel neodkladne zastúpiť iné povinnosti, takže tu budem dneska sám. Budem rozprávať o projekte Fakta o klimatu, o spracovávaní a zobrazovaní klimatických dat v českom prostredí. Môžete písať dotazy priamo do chatu. Ja budem popri tom ten chat sledovať, nie je síce úplne 100%, že si to všimnem a že na danú otázku zodpoviem, ale keď tak sa pripomente trochu neskôr a na konci určite budú dotazy. Bude priestor. Takže, aby som začal. Cieľom dnešnej prednášky by som chcel, sú tam asi tri ciele. Jednak by sme chceli zdieľať skúsenosti z projektu Fakta o klimatu, ako pracovať s klimatickými dátami, respektíve veci, ktoré sa nám osvedčili, veci, ktoré sú špecifické pre klimatické dáta, ale celkovo verím, že mnoho princípov a ukážok bude pekne ilustratívnych a užitočných aj pre prácu s inými dátami komplexných systémov a ako zložitými dátami. Druhým cieľom je predstaviť samotný projekt Fakta o klimatu, ukázať, čo vlastne v českom prostredí robíme, ako vyzerajú naše výsledky. Vlastne všetko, čo budem ukazovať, budem ilustrovať na priamo našich grafikách alebo modifikovaných našich grafikách. A za tretie, vlastne je to aj tak trochu dovzdelať komunitu, open outovú, ale tak nejak celkovú, o klimatickej zmene a o súvisiacich dátach a súvisiacich ako javoch, ktoré pozorujeme. Tak sa do toho postupne pustíme. Začnem akýmsi príbehom, prečo sú vlastne potrebné fakta o klimatu ako projekt. A začnem ilustráciou zo študentskej stávky hnutia Fridays for Future. Konkrétne fotka je z septembra minulého roka z Prahy, kde sa mnoho stredoškolákov stretlo a stávkovalo za klima, tak povediac. Zámerne to hovorím takto vágne, mnohé stávky boli aj v iných mestách, napríklad v Brne. A keď sme chodili po stávkach v Brne s Ondrášom a práve s nejakými ďalšími známymi, tak ako ľudia, ktorí boli informovaní v kontexte klimatickej zmeny, sme zhruba vedeli, prečo mladí stávkujú, čo sa asi snažia docieliť, aké zmeny by chceli vidieť. Ale neboli sme si istí, že či to vidia aj novinári, aj ako verejnosť, ktorá ide okolo, a či aj tí ľudia, ktorí nie sú v kontexte, tušia, prečo tá stávka vlastne je. Tak sme sa začali pýtať novinárov a začali sme sa dívať do médií, čo vlastne reportujú o takýchto stávkach. Keď sa pozrieme do českých médií, tak nájdeme titulky ako Stávky za klima pokračují i v novém školním roce. Tentokrát sa k ním pridali rodiče i ďalší dospielí. Teda primárne nejaký report, kto na tej stávke bol. Celosvietová stávka za klima. Do protestu za ochranu životného prostredí sa zapojilo přes 150 zemí. Je to teda medzinárodné v mnohých zemiach a je to za ochranu životného prostředí. Čokoľvek to znamená, je to stále poměrně vágné. Nechceme se jen ulít ze školy, říkají brněnští studenti na mezinárodní stávce za klima. A vlastně jsme si začali všímat, že novináři na těchto stávkách, respektive novináři, kteří reportují o těchto udalostiach, reportují o tom, kdo tam přišel, kdo vystoupil na pódiu, kdo podporoval a veci podobného typu, ale vlastne nereportujú nič o klimatickej zmene, o životnom prostredí ako takom a o tom samotnom obsahu, kvôli ktorému tam tí stredoškoláci prišli a kvôli ktorému sa snažia viesť tú samotnú stávku. Tak sme sa bavili s novinármi, že prečo reportujú, kto prišiel a prečo nereportujú, že sa zvýšila teplota a teda študenti vyšli do ulic, aby naznačili vláde, že s tým treba niečo robiť. Prečo tú informáciu o teplote, o emisiách, o priemysle, ktorý máme, tí novinári vlastne ako vynechávajú. Na čo sme dostali odpoveď, že novinári by to veľmi radi nevynechávali, ale
im to nikto nepovedal a oni proste nemajú čas urobiť si prieskum, pozrieť sa do dát, spracovať si rešerš a zistiť, čo sú vlastne tie fakty o klíme a klimatickej zmene, ktoré by mohli v tých článkoch reportovať. Takže prvá snaha, ktorá vznikla historicky, Ondráž vytvoril akýsi fact sheet. Bola to jedna A4 so základnými faktami o súčasnej klimatickej zmene za posledných 60 rokov, ktorá dávala základné čísla, základné fakty. To, že svet sa od priemyselnej revolúcie oteplil asi o 1 stupeň a Česká republika asi o 2. Ako to súvisí s koncentráciami CO2, aké emisie má Česká republika a aké emisie má pre porovnanie Spojené štáty, Čína, India, ako to vyzerá inde vo svete. A takýto fact sheet sme vytlačili, neviem, 50-100 krát, prišli sme na jednu zostávok Fridays for Future a začali sme chodiť a obchádzať novinárov, ale aj ako prístojacú verejnosť a pýtať sa, viete, čo sú vlastne tie fakty, kvôli ktorým sú tu tí stredoškoláci, kvôli ktorým stávkujú, viete, čo sa vlastne deje od priemyselnej revolúcie a začali sme ľuďom dávať do ruky takýto papierový fact sheet. A vlastne sme zistili, že ľudí to hrozne zaujíma. A novinárov to bôž. A mnoho novinárov ako nám ďakovalo za to, že teraz vedia a majú nejaký širší kontext, ktorý môžu uviesť do svojich novinových článkov. A potom sa nám začalo stávať, že občas už aj prišli nejakí ľudia, že dobrý deň, my sme videli takovúto A4 z daty. Nemali by ste ešte jednu pro nás? A tak sme zistili, že vlastne novinári pokrývajú veci okolo klimatickej zmeny, ale pokrývajú udalosti a ľudí, ktorí sa k tomu vyjadrujú, nie tú samotnú klimatickú zmenu, pretože je to náročný obor a proste nemajú čas a expertízu na to venovať sa dátam a obsahu v ňom. Čím sa teda dostávam k tomu nášmu samotnému projektu Fakta o klimatu? Čo teda vlastne robíme? V prvom rade prevádzkujeme web, na ktorý dávame k dispozícii infografiky našej vlastnej tvorby, ktoré ilustrujú a ukazujú dáta ohľadom klimatickej zmeny, možnosti riešenia, možnosti vývoja do budúcnosti a mnoho ďalších vecí. Snažíme sa informovať novinárov, dávať nejaké zdroje k dispozícii učiteľom, pretože časom sa ukázalo, že v školstve je situácia podobná. Ministerstvo je zaviazané rôznymi medzinárodnými zmluvami, že má a chce učiť o klimatickej zmene viac, ale na to dneska prakticky neexistujú učebnice, učitelia úplne nevedia, po akých zdrojoch siahnuť a nemajú sa na koho obrátiť. Takže momentálne ako projekt vytvárame infografiky, tie zverejňujeme na webe a komunikujeme s učiteľmi a s novinármi o tom, akou metodikou a akým spôsobom predávať informácie o klimatickej zmene ďalej. Dalo by sa to vlastne zhrnúť, že zhromažďujeme otvorené dáta o klíme a klimatickej zmene a teraz ponúknem akési rozdelenie do 4 smerov. Sprístupňujeme ich, vizualizujeme ich, komunikujeme ich, popularizujeme ich. Mohlo by to vyzerať, že nejakým spôsobom sú tieto 4 pojmy synonymá. Ja však tvrdím, že nie sú a že je medzi nimi zásadný rozdiel, ktorý následne budem ilustrovať graficky. A to, čo my robíme, to je komunikácia dát. My ich viac ako sprístupňujeme a vizualizujeme, ale v akomsi pohľade menej, než popularizujeme. Ilustrujem na príklade. Zoberme si informácie o priemernej teplote v Českej republike za posledných asi 60 rokov. Sprístupňovanie dát by vyzeralo asi takto. Toto sú priamo dáta o priemernej ročnej teplote od roku 1961 v Českej republike. Tieto dáta sú verejné, zverejňuje ich Český hydrometeorologický ústav priamo na svojom webe, na portále ČHMU. Túto tabulku v trošičku horšom dizajne nájdete a dokážete stiahnuť v relatívne strojovo spracovateľnom formáte. My robíme viac ako sprístupňovanie. Nad sprístupňovaním som zaradil vizualizáciu. Vizualizácia presne týchto dát z predošlého slajdu by vyzerala asi takto. Je to nejaký graf, vidíme, ako sa tá priemerná teplota od roku 61 do zhruba 2019 vyvíjala. Je to pomerne zašumené, skáče to hore-dole. Dá sa vidieť, že je tam možno nejaký trend, že to ide hore, ale tým, že je to dosť zašumené, tak to úplne z toho nevychádza. Nad tým niečo, čo robíme my, je komunikácia dát, a toto je jedna z infografík priamo z nášho webu,
ktorá ukazuje rovnaké dáta, a teda priemernú ročnú teplotu včera. Je to ten istý graf, ten guličkový, ktorý je na pozadí, ktorý pomerne skáče, ale preložený červeným klzavým priemerom za 5 rokov, ktorý tým, že už priemeruje vždycky 5 rokov postupne, tak je oveľa menej zašumený, má menej hrbolov hore a dole, takže je v ňom výraznejšie vidieť akýsi stúpavý trend. Nad to je ešte graf preložený modrou trendovou krivkou na pozadí, ktorá ukazuje, že od roku 1960 priemerná teplota síce kolíše rok od roku, to je klimaticky normálne, ale stúpla o 2 stupne Celzia, čo je ešte zdôraznené popiskou, že je to zvýšenie o 2 stupne Celzia. Takisto nejakou krátkou popiskou priamo pod nadpisom. Za komunikáciou dát som mal v poradí ešte popularizáciu dát, na ktorú sa dneska budem dívať trošičku z vrchu, pretože popularizácia dát v danom kontexte by vyzerala asi takto. Ja viem, že si z toho momentálne trošku uťahujem, ale on ten graf tam je. Je to stále ten klzavý priemer 5-ročný vývoja teploty od roku 1961, ale je proste cool, vyzerá hrozne efektívne, hrozne ako efektne na pohľad, je to zaujímavé, je to s obrázkom, má to vpravo hore ikonu, stále to ako ukazuje čísla, ale robí to trochu medvediu službu. Nie je v tom vidno, že je to klzavý priemer, čo je síce technická informácia, ale pomerne náročná. Samotné data, ktoré ako skáču hore dole, už sú z toho grafu odstránené, pretože by ten graf ako neprehľadňovali, on by jednoducho nevyzeral až tak dobre. Navyše tým, že ukazujeme konkrétne teploty 6,8, 9,16, dávame dôraz na to, z akej na akú teplotu sa to zdvihlo, namiesto toho, aby sme dávali dôraz na to, že tá teplota sa zvýšila o nejaký rozptyl, o tie 2 stupne. Mohlo by to vyzerať, že to je jedno, ale 6,8 a 9,16 sú čísla, ku ktorým ľudia nemajú žiadny vzťah, pod ktorými si nevedia nič predstaviť. Keď sa totiž povie, že priemerná teplota Českej republiky sa zvýšila na 9 stupňov, tak ono 9 stupňov nevyzerá ako veľa. Prečo by 9 stupňov mala byť nejaká tragédia? Keď povieme, že sa priemerne zvýšila o 2 stupne, predstavíme si, že v lete sa zvýšila o 2 stupne a v zime sa zvýšila o 2 stupne, čo už je oveľa predstaviteľnejšie aj pre bežných ľudí, ktorí nemajú klimatický kontext. Popularizácia dát vedy a mnohých vecí je dôležitá, avšak chcem dať dôraz na to, že na základe popularizácie si ľudia budujú vzťah k dátam, k vede a k rôznym veciam, zatiaľ čo na základe komunikácie ľudia môžu robiť lepšie rozhodnutia, pretože komunikácia dáva dôraz na to, čo je dôležité, nie na to, čo je zábavné, zaujímavé, farebné a podobne. Ešte jedna vec, mierne zavádzajúca v aktuálnej popularizačnej ukážke. Obrázok, ktorý jasne evokuje sucho alebo niečo podobné, už podľa licencie vpravo sa dá spoznať, že je to dno Aralského mora. A síce obrázok, ktorý tematicky sedí na zvyšovanie dát, ale s Českou republikou vlastne vôbec nesúvisí. A v tomto je práve rozdiel medzi tým, keď rovnaké dáta, a síce pôvodný slide, toto sú samotné dáta, vizualizuje vedec, respektíve niekto, kto dáva fokus na tie dáta, grafik v popularizačnom médiu, ktorý použije dané dáta, ale snaží sa to urobiť dizajnovo, ľúbivo a zaujímavo, aby to ľudí proste na tej strane zaujalo, ale nevyzná sa v klimatickom kontexte, takže je schopný urobiť veci, ktoré nie sú ideálne. A pokiaľ sa vedec a grafik stretnú a spolupracujú, tak sú schopní vytvoriť graf, ktorý vizuálne je relatívne zaujímavý a prehľadný, napriek tomu dáva dôraz na to, čo je najdôležitejšie a pomáha ľuďom robiť rozhodnutia na základe dát. A to je presne to, čo by sme my chceli robiť v projekte Fakta o klimatu. Tak, teraz by som chcel prejsť 4 princípy efektívnej komunikácie dát, ktoré nám vzišli v prácach Fakt o klimatu, zároveň s ukážkami našich grafík a s príbehmi, ktoré sa okolo toho stali a ktorými sme vlastne objavovali, ako chceme komunikovať data. Takže za prvé, nezahlcujme čitateľov informáciami.
Nie je totiž umenie zahrnúť čo najviac informácií. Umenie je vypustiť mnoho, ale vypúšťať informácie, ktoré neskresľujú. To znamená vypustiť to, čo môžeme, ale nechať všetko to, čo je zásadné. Ukážka. Pozrime sa na našu infografiku emisných intenzít ekonomik podľa svetových regiónov. Je to asi naša najzložitejšia infografika. Váhali sme, či ju vôbec chceme vydať, ale povedali sme si, že pre akýchsi geekov alebo ľudí, ktorých sa fakt k tomu chcú trošku povenovať, bude stáť za to mať aj takúto infografiku. Je to grafika, ktorá na dvoch osiach emisie na HDP a samotnom HDP na osobu umiestňuje štáty sveta. Štáty sveta sú ofarbené podľa regiónu, v ktorom sa nachádzajú. Napríklad červený región je Ázia, žltý je Afrika, fialovo-modrý je Európa. Každý štát má rôznu veľkosť podľa toho, akú veľkú populáciu má daný štát. A umiestnením v tomto 2D systéme nám vlastne vznikajú akési hyperboloidné pruhy, ktoré zodpovedajú emisiám na osobu v danom štáte, ktoré vychádzajú z toho, ako sú tie štáty zobrazené. Dalo by sa teraz do toho grafu dívať a porovnávať, čo to znamená, že Čína je viac vpravo ako India, čo to znamená, že India je nižšie ako Čína, ako na seba nadväzujú jednotlivé regióny. A v tom grafe je naozaj mnoho informácií, je však problém dostať z toho niečo rýchlo a niečo na základe čoho môžete konať. Podčasť dát, ktoré sú v tomto grafe, ukazujeme v inej grafike, a síce v emisiách svetových regiónov prepočítaných na HDP. Táto grafika je stále jedna z tých zložitejších, ale tým, že sme vypustili emisie na osobu a vôbec informáciu o osobách, zobrazuje menej dát a môže to robiť prehľadnejšie. Podľa legendy, ktorá je ukázaná vpravo, môžeme vidieť, čo znamenajú jednotlivé osy. Na vodorovnej ose je to HDP, to znamená, štát je tým širší, čím vyššie je jeho HDP. Napríklad Saudská Arábia má HDP asi 5 biliónov dolárov, zatiaľ čo Polsko má iba 1. Vidíme od pohľadu, že Čína, Spojené štáty americké, India, Európa majú pomerne vysoké HDP. A na vertikálnej osi sú to emisie na dolár HDP. To znamená, štáty, ktoré sú vysoké ako obdĺžniky, majú vysoké emisie na dolár. To znamená, doláre nie sú doláre HDP, respektíve ekonomika nie je dostatočne emisne efektívna. A plocha tým pádom vytvára všetky emisie, ktoré daný štát vypúšťa. Je teda jasne vidieť, že Čína a Severná Amerika, teda konkrétne Spojené štáty americké, majú vysoké emisie, ale je vidieť, že Čína má vyššie emisie na HDP. A takto sa dajú porovnať štáty a nič viac ako toto v tom grafe nie je. Zároveň je to o kus jednoduchšie na pochopenie a na prečítanie ako ten graf emisných intenzít. Druhý princíp je princíp práce s pozornosťou v zmysle focus, nie v zmysle attention. Úlohou je upriamiť pozornosť na to, čo je dôležité, prácou s farbou, umiestnením, kontextom. Dajme si príklad. Vytvorili sme grafiku potenciálu vybraných spôsobov zníženia emisí včer. Veľmi zjednodušene, svetle modré sú veci, ktoré môžu robiť priamo ľudia, a tmavomodré sú koncepčné systémové opatrenia, ktoré typicky presadzujú vlády. A efekty týchto opatrení sú medzi sebou porovnané. Napríklad, keby v českom prostredí všetci chodili osobnými autami, najazdili o polovicu menej, Česká republika by vyprodukovala o 5,9 megatón skleníkových plynov menej. Podobné informácie sú tu o stravovaní, o konzumácii mesa a v rámci systémových zmien je to lesníctvo, odpadové hospodárstvo a zmena energetického mixu. Keby sme zatvárali hnedouholné elektrárne, stavali jadrové, zatvárali jadrové, čo by sa dialo? Sú tu tri konkrétne scenáre podľa relatívne známych názvov. Zásadná správa tejto infografiky je, že systémové opatrenie zmeny energetického mixu má násobne vyšší efekt na úsporu skleníkových plynov Českej republiky, ako napríklad, keby polovica všetkých ľudí Českej republiky
pardon, keby všetci ľudia Českej republiky začali konzumovať len polovicu mesa, ktoré konzumujú momentálne. Čo sa nám však stalo, keď sme túto infografiku ukazovali na gulatom stole v Senáte parlamentu Českej republiky, tak po predstavení dát, ktoré táto infografika obsahuje, sa nás niekto začal pýtať a začal zisťovať, aká je metodika merania emisí z konzumácie polovičného množstva mesa, či je to len zo samotnej produkcie mesa, alebo jestli je tam zahrnutá aj produkcia krmiva, ako je to s jednotlivými poľnohospodárskymi podnikmi a tak. A vlastne strhol celú diskusiu k tomuto. Čož presne nie je to, čo sa touto grafikou snažíme ukázať. A my sme museli do debaty vstúpiť s tým, že áno, metodika okolo konzumácie mesa možno nie je dokonalá, ale stále je to rádovo niekde inde ako zmena energetického mixu a preto to, o čom by sme sa mali baviť, je zmena energetického mixu. Inak povedané, táto grafika to upriamovanie pozornosti nerobí až tak dobre, ako by sme chceli. Ukážme si pozitívnejší prípad. Opäť graf zmeny ročnej teploty a teraz sa chcem baviť o práce s farbou. Toto je to ofarbenie, ktoré ste videli predtým. Klzavý priemer červenou, trendová krivka modrou. Keby sme to urobili naopak, vyzerá to asi takto. A keď sa pozriete na ten graf trošku z diaľky, videli by ste ho v novinách alebo na webe, zrazu tá trendová krivka vystupuje do popredia prvá, pretože je proste červená, všimnete si ju skôr. A je na našom uvážení, čo je tá dôležitá informácia. A v tomto prípade my sme sa rozhodli, že ten klzavý priemer je dôležitejší, pretože oveľa viac zodpovedá aktuálnym dátam. Ten trend je predsa len už len matematický model za tým, ktorý je pomerne premenlivý v závislosti na období, za ktoré sa na dáta dívame. Ukážme si ešte tretiu ukážku. Upriamovanie pozornosti časovo na historické záležitosti versus vývoj do budúcnosti. Pozrime sa na emisie všetkých štátov sveta. Takto vyzerá vývoj globálnych emisí od roku 1960 po zhruba 2018. Inak voľne povedané rástol. My však chceme naznačiť, čo by ľudia mali robiť a chceme ukázať, že do budúcna potrebujeme tieto emisie znižovať. To znamená, historické emisie upozadíme len na polovicu infografiky, označíme ich ako historické emisie, kde vytvoríme nejaký priestor na možné scenáre budúcnosti. Takže zrazu polovica grafiky obsahuje budúcnosť, ktorá síce nevychádza z tvrdých dát, ale dá sa nejakým spôsobom modelovať. A čitateľ zrazu nemyslí len o histórii, ale dáva do kontextu históriu a budúcnosť a viac sa sústreďuje na to, čo môžeme zmeniť. Dáta v budúcnosti potom vyzerajú asi nejako takto. Toto sú emisné scenáre, ktoré sa snažia dosiahnuť neutralitu v roku buď 2050 alebo 2100. A toto je vývoj emisí, ktoré by sme potrebovali začať robiť od roku 2020. Inak povedané, fakt potrebujeme niečo zmeniť, potrebujeme to zmeniť teraz a potrebujeme to zmeniť veľmi výrazne. Tretí princíp, ukazujte veci v kontexte. V kontexte histórie, v kontexte iných krajín, v kontexte iných energetických scenárov a emisných scenárov. Opäť príklad. Máme grafiku, ktorá ukazuje rozdelenie emisí Českej republiky do jednotlivých odvetví. Červený štvorec je energetika, tmavo-hnedý je doprava, fialový sú priemyselné procesy, tmavo-modrý sú domácnosti a podobne. Sám o sebe ukazuje, aký je vzťah týchto odvetví medzi sebou, ale má pomerne malú výpovednú hodnotu pre čitateľa, pretože bežný človek nevie, že či energetika bežne tvorí mnoho emisí a povie si, že možno je to normálne, že tá energetika je taká veľká. Keď začneme ukazovať kontext a pozrieme sa na iné európske zeme, napríklad na Nemecko a Polsko v rovnakom meritku, vidíme, že to správanie je relatívne podobné. Česko má síce v tonách skleníkových plynov na obyvateľa mierne viac emisí ako Nemecko a Polsko, 12,4 oproti 11,4 a 10,5, ale tá skladba vyzerá relatívne podobná. Energetika je suverénne najväčšia, potom je to doprava, ktorá v Nemecku je pomerovo trošku väčšia ako v Českej republike, v Polsku je zhruba toľko ako v Českej republike pomerom. Takže to vyzerá, že je to obdobné, je to tak, ako by to v úvodzovkách malo byť. Ak sa pozrieme na iný kontext, porovnáme Českú republiku s Francúzskom alebo Maďarskom, vidíme, že celá situácia môže vyzerať diametrálne inak.
vo Francúzsku emisie energetiky tvoria veľmi malú časť, o poznanie menšiu ako doprava a dokonca menšiu ako domácnosti a inštitúcie. Maďarsko síce nemá energetiku menšiu ako emisie z energetiky menšie ako z dopravy, ale sú zhruba porovnateľné. Vidíme to teda, že energetika zďaleka nemusí byť suverénne najväčší faktor v emisiách krajiny. Zároveň tým vidíte, že povedal som, ukazujte dáta v kontexte, ale dávajte si pozor. Kontext, ktorý zvolíte, jasne smeruje správu, ktorú sa danou infografikou snažíte povedať. To, pretože v tomto kontexte to vyzerá, že vysoké emisie z energetiky sú tak povediať normálne, respektíve mnoho štátov ich má. V tomto kontexte to vyzerá, že u nás sú emisie z energetiky nadpriemerne vysoké oproti iným štátom. Je preto dobré vyberať kontext vhodne, tak aby obsahoval reprezentatívnu vzorku, napríklad keď je to v pomere s inými štátmi. Toto je porovnanie v rámci Európy, kde vidíme aj krajiny, ktoré majú podobný pomer energetiky, emisí z energetiky, aj menší pomer emisí z energetiky. Krajiny, ktoré by mali výrazne väčší pomer emisí z energetiky oproti iným emisiám v Európskej únii nie sú. To znamená, v tomto ohľade my neukazujeme krajiny, ktoré by mali ešte väčší červený štvorček ako to ČR, ale je to preto, že takéto krajiny neexistujú. Štvrtý princíp, ukážte, čo vieme isto a kde je neistota. Tento princíp je trochu menej relevantný pre zobrazovanie existujúcich dát, pretože drvivé väčšine dáta sú historické a viete, že sú relatívne presné. Môžete sa baviť o nejakej ako páse neistoty a nejakých chybách merania, ale v zásade to už sú dáta. Tento princíp je veľmi dôležitý vo výuke, v práci s novinovými článkami a informáciami skôr v textovej podobe, kde niektoré veci a ako ľudstvo vieme naisto. Vieme, že klimatická zmena sa deje, respektíve vieme, že globálna teplota rastie a máme na to mnoho dát. Vieme, že ju do netriviálnej miery spôsobuje človek, ale vplyv geotermálnych javov a slnka možno nie je tak presne určený, hoci vieme, že ľudské príčinenie v tom je nezanedbateľné. V príklade našich infografík by to bolo na ukážke svetovej teplotnej anomálie, to znamená, teplotná anomália je vlastne odchýlka voči priemernej teplote na Zemi. Keď si zafixujeme priemernú teplotu na Zemi z predindustriálneho obdobia rozmedzia rokov 1850 až 1900 a dívame sa na ostatné roky, ako sa priemerná teplota ostatných rokov vzťahuje k tomuto referenčnému obdobiu, tak vidíme, že historicky od predindustriálu do zhruba 10 000 pred našim letopočtom bola teplota vyššia, mierne. Od doby pred 10 000 pred našim letopočtom bola výrazne nižšia a zároveň v poslednej veľmi krátkej dobe teplota rapidne narastla. Vyzerá to tak, že toto je presná hodnota anomálie, o ktorej vieme, čo však nie je pravda. Tento graf je v tomto ohľade trošičku zavádzajúci. On má nejaký pás neistoty vzhľadom na to, že teplotnú anomáliu, ktorá je veľmi historická, meriame s vzorkou, ktoré vyťažíme zo Zeme nejakým spôsobom s nejakou neistotou. Tento graf je presnejší. Zároveň to, že ukážete, aká veľká tá neistota je, jasne hovorí, že áno, nevieme, že či v dobe 5000 pred našim letopočtom bola teplota o 1 stupeň vyššia, alebo o 1,2 stupňa vyššia, alebo o 0,8 stupňov vyššia. Ale vieme, že určite nebola o 2 stupne vyššia. Tá neistota tam je, ale je len nejaká. Zároveň, pokiaľ doplníme predošlú informáciu, a síce doplňajte kontext, tak graf bude vyzerať asi takto. Pokiaľ doplníme možný vývoj do budúcnosti, tak Parížska dohoda, ktorá sa snaží zamedziť oteplovanie do 1,5 stupňa Celzia, maximálne do 2 stupňov Celzia, by vyzerala asi takto.
A za predpokladu scenár budúceho oteplenia, pokiaľ by sme nemenili nič pri pokračovaní emisí, ktoré aktuálne máme, by v roku 2100 dotiahol oteplenie o 4,4 stupňa Celzia, čož v kontexte zlého toho grafu je až tu vysoko. Zhrňajúc, nezahlcujte čitateľa informáciami, pracujte s jeho pozornosťou, ktorú upriamujte k tomu, čo je dôležité, ukazujte veci v kontexte a ukazujte, čo vieme isto a čo vieme s nejakou neistotou a v tomto prípade ideálne ukazujte aj, aká veľká tá neistota je. Záverom, spomínal som, že sme fakta o klimatu. Tak kto to vlastne sme? Je to partia dobrovoľníkov, ktorá je v podstate akýmsi spôsobom riadená, respektíve jadro týmu tvorí týchto pár ľudí na fotografii z výjazdného zasadnutia a je to zmeska ľudí rôznych profesí. Ondráž Přibyla, ktorý projekt založil, je povolaním komunikátor, facilitátor, lektor, ale v týme sú energetickí experti, doktorandi z informatiky, ľudia, ktorí sa profesionálne venujú vizualizácii, učitelia, programátori a mnohé iné profesie. To znamená, je to taká zmes dobrovoľníkov z rôznych profesí, kde každý používa to, čo vie najviac. Nejaké úspechy projektu. Ako som už naznačil, dostali sme sa na gulatý stôl Senátu parlamentu Českej republiky, kde sme v rámci diskusie o zmenách energetického mixu a iných opatreniach predstavovali data. Mali sme, naše infografiky boli v článkoch v mnohých českých a nejakých slovenských novinách a nedávno sme vydali Atlas klimatickej zmeny v spolupráci s Ekologickým centrom Lipka, ktorý budeme postupne distribuovať, respektíve Lipka nám pomôže distribuovať ho do škôl v Juhomoravskom kraji a možno postupne do ďalších stredisiek ekologickej výchovy po republike. Sme otvorený projekt, bežíme na GitHub, web je kompletne open source, všetky grafiky a texty, ktoré produkujeme, sú pod licenciou Creative Commons, tak aby ich mohol ktokoľvek preberať, používať ďalej a modifikovať. Snažíme sa vždy odkazovať, respektíve vždy odkazujeme na pôvodný zdroj dát, z ktorých naše grafiky čerpajú a zverejňujeme aj postprocesované datasety na našej strane, pokiaľ je treba skorelovať dáta z viacerých zdrojov, respektíve ich nejakým spôsobom upraviť. Snažíme sa byť transparentní v tom, čo sme urobili, ako tie dáta vyzerali predtým, ako tie dáta vyzerajú potom. Čím sa blížim k záveru, rád by som ešte podotkol, že projekt je otvorený, to znamená, ak by ste mali chuť sa zapojiť alebo nejakým spôsobom pomôcť, budeme radi, keď sa ozvete. Verím tomu, že pre akúkoľvek expertízu, ktorú máte, nájdeme uplatnenie prakticky čokoľvek od grafika, človeka, ktorý sa bude starať o tvorbu textov, človeka, ktorý bude robiť korektúry textov, pretože aj s češtinou textov potrebujeme pracovať tak, aby vyzerala dobre. A vlastne šírenie do sveta, koordinačná činnosť, budeme radi za každú pomocnú ruku. Týmto vám ďakujem za pozornosť a asi sa postupne poberieme na otázky. Váham, Láďo, že či otázky si budem čítať sám, alebo sa do toho chceš nejakým spôsobom zapojiť a predčítavať ich? Vzhledem k tomu, že tam vidím jednu, tak bych to snad nechal na tobě. Jestli si na ní vidíš, jen prosím řekni kvůli záznamu, protože tohle nebude vidět. Takže otázka od Petra. Odkud máte informace o tom, že za růstem teploty na Zemi nese odpovědnost člověk, když celosvětová produkce oxidu uhličitého je srovnatelná se statistickou chybou produkce světového oceánu? Byla vyšší teplota na Zemi před desítkami tisíc let způsobená lidskou aktivitou? Tato otázka je poměrně komplexná. Bohužiaľ, neviem sa vyjadriť k tomu, že celosvietová produkcia oxidu uhličitého je srovnateľná so statistickou chybou produkcie svetového oceánu. To, že by produkcia svetového oceánu mala takto veľkú štatistickú chybu, je pre mňa novinka. To by som potreboval skonzultovať s kolegom, ktorý sa tomuto venoval viac. Čo sa týka toho, odkiaľ vieme, že zodpovednosť za zvýšenie teploty nesie človek, z modelov vieme,
čo sa dialo na Zemi bez antropogénnych emisí, to znamená emisí od industriálnej doby z kadejakých priemyselných a výrobných procesov. Toto nie je úplne plénum na zachádzanie do detailov, ale historicky bolo pomerne mnoho klimaskeptických, respektíve názorov opačného typu, že oteplovanie síce je, ale spôsobujú ho erupcie vulkanické, slnečná aktivita, problémy s ozónom, respektíve ozónovou dierou. A koreláciou dát, respektíve meraním historicky tým, čo robil vývoj ozónu, čo robili vulkanické erupcie, čo robili slnečné erupcie historicky, vidíme, že nikdy nemali tak vysoký efekt na zvyšovanie teploty, ako je zvyšovanie teploty, ktoré pozorujeme teraz. Nebudem to už rozobrať viac do detailov, ale dajú sa dohľadať metaštúdie, ktoré prechádzajú, vedecké štúdie, ktoré toto skúmajú, ktoré robia sumár, že cez 90, dokonca si myslím, že cez 95% vedeckých štúdií z posledných 10 rokov cirka už sa zhodne, že za nadmerným zvýšením teploty je práve ľudská, teda antropogénna činnosť. Ona by tá teplota nejako fluktovala určite aj bez toho, ale je to relatívne dosť. Vidím od Jardu Rezníka otázku, aké Creative Commons licencie používame presne. Je to Creative Commons by 4.0, to znamená, vyžadujeme, aby ste uviedli autora, ale inak môžete grafiky upravovať, môžu sa používať pre komerčné účely a to je asi všetko, čo sa týka Creative Commons. Vidím článok od Petra na Ekoliste, predpokladám, že to bude ohľadom produkcie emisí svetovým oceánom. Ďakujem, pozriem sa na ňo, ale až po ukončení hovoru. Otázka od Irku. Jaký z vytvorených grafu má najväčší ohlas? To je ťažko povedať. Keď sa dívame do analytiky od Google, tak asi najčastejšie ľudia hľadajú informácie o priemerných teplotách v Českej republike, mimo Googleových dotazov typu fakta o klimatu, klimatické data Českej republiky, teda ako generických dotazov, tak najčastejšie to práve býva info k teplotám. Čo sa týka ohlasu novinárov a použití, tak asi najčastejšie používame koláč emisí Českej republiky, ktorý ukazuje, kde produkujeme najviac emisí. Je to ten, ktorý vidíte na slajde vpravo dole. Tá červená zložka je energetika, kde tie prvé jednotlivé červené podčasti reprezentujú jednotlivé hnedouholné elektrárne. A je tým grafom krásne ilustrované, že keď zavrieme jednu hnedouholnú elektráreň, tak emisie Českej republiky nie samozrejme drasticky, ale klesnú mierou, ktorá je nezanedbateľná a je to vo vyšších jednotkách percent. A zároveň to často dokladáme štúdiami, že takúto zmenu v produkcii energetiky Česká republika zvláda. Druhý, asi najčastejšie používaný graf je vývoj koncentrácie oxidu uhličitého v atmosfére, náhľad je tu vpravo hore. V podstate ukazuje, čo sa dialo s koncentráciami za posledných 800 tisíc rokov. Informácie spred našeho letopočtu máme, respektíve ľudstvo má zo skúmaní ľadovcových vrtov v Antarktíde, kde sú vlastne zachované maličké bublinky vzduchu z hrozne starého obdobia, čo sa porovnáva s priamými koncentráciami v predindustriálnej a industriálnej dobe, kde vidno, že tá koncentrácia išla ako dramaticky hore. A tento graf je často používaný aj novinármi, aj my ho máme pomerne radi. Vidím ešte od Petra, to procento studií ve prospiech antropogénneho vlivu je spôsobeno klima alarmistickou tlačenkou, studie popírajúci tento názor totiž nezískají grant. Je to možné, bohužiaľ nepodávam granty v tomto obore, skôr si myslím, že to tak nie je, ale momentálne sa k tomu nemôžem podložiť dáta. Vidím poďakovanie za prednášku, tiež ďakujem za dotazy a za pozornosť. Ak nie sú žiadne dotazy, tak tým pádom je to za mňa všetko. Inak, ak budú dotazy alebo sa budete chcieť pridať, budeme radi, keď nám napíšete kľudne mne na e-mail, ktorý je na slajde, alebo na e-mail, ktorý nájdete na stránkach info@faktaoklimatu.cz. Ďakujem za pozornosť.
Já můžu ti ještě zabrzdit, vidím, že se tam ozval Jarda Řezník. Díky za projekt a že o tom opravdu přemýšlíte, nejsou to grafy jen pro grafy. Děkujem, čiastočne som sa to chcel naznačiť aj touto prednáškou, že vytvoriť graf nie je len vytvoriť graf, ale ešte aj to, ktorý prvok bude, akej farby, kde bude umiestnený a čo v tom grafe vlastne bude a nebude, je pomerne zásadné a ako ovplyvňuje to, to, akým smerom sa bude uberať diskusia ľudí, ktorí tento graf uvidia. Já bych možná ještě využil čas, pokud náhodou někdo přijde s dalším dotazem, jak se vám daří spolupracovat s jinýma skupinama, které se tady klimatem zabývají. Já si vzpomínám na akci, která se jmenovala Intersucho, kde bylo hrozně zajímavé vidět, jak ty skupiny, které byly původně poměrně znesvářené a nenacházely společné slovo a společný pohled na věc, tak když se tam na té akci potkali osobně, tak tam ty ledy začaly tát. Tak mě zajímá, jak to máte vy. Snažíme sa nejakým spôsobom spolupracovať a trošku jednotiť tú klimatickú scénu, ktorá v Českej republike je. A to tým, že my sme jeden z mála projektov, ktorý vlastne dodáva a spracováva dáta, ale my nerobíme priamu aktivistickú činnosť, typicky nezdielame na Facebooku a nesnažíme sa až tak veľmi dostávať tie naše dáta von, pretože máme pomerne malú dobrovoľnícku základňu a berieme ako našu expertízu to spracovávanie dát. To znamená, vlastne veľmi radi vidíme, že mnoho, a už dnes naozaj mnoho neziskoviek v Českej republike, aj keď jakých ziskoviek, takže vlastne aj komerčná sféra, používajú naše grafiky v interných a verejných materiáloch a bavíme sa o tom s nimi jednotlivo a občas usporiadávame aj ako nejakú príležitosť, kde sa niekoľko týchto iných partnerov zíde na jednom mieste. Takto sme začiatkom, myslím, tohto kalendárneho roka robili práve v Brne stretnutie zástupcov asi 5 alebo 6 iniciatív, ktoré sa tomu venujú. Všetci sme sa zišli v jednej miestnosti a bavili sme sa o tom, aké data im vlastne chýbajú, čo by potrebovali, kam smerujú tie jednotlivé iniciatívy a čo by sa im hodilo, aby oni medzi sebou navzájom vedeli, o čo sa snažia a aby sme my vedeli, aké data a aké infografiky by im najviac pomohli vlastne v ich činnosti. Super, dozvěděl jsem se víc, než na co jsem se ptal, za co jsem rád. Rád jsem zodpovědal. Tak jo, tak to asi budeme směřovat ke konci. Moc krát děkuju a mám fakt velkou radost z toho, že i téma, který budí velké emoce, takže se dá zpracovat opravdu s odstupem a na základě faktů a můžeme se přát, aby tohle se dařilo i ve společnosti a v jiných oblastech. Jdeme na pauzu a budeme pokračovat ve 2 hodiny.